OK, takže ja vás vítam u nového videa, tentokrát to bude z Brawl Stars, vlastne... Z Brawl Stars? Ja som blbý! Ja som asi tak pred 5 minútami som zase začal Brawl Stars, určite za chvíľku už tam bude zavesené, takže tak. A... teda vidíme na to, ja už som to ešte z tohoto točil video. A to bol ten problém, že ono bolo moc dlhé, takže ja som ho nemohol vydať. A toto video sa pokúsim spraviť čím najdlhšie to pôjde. Takže ideme na to. Dobre, ako prvé to máme tieto kocky. A sme vlastne prešli 1%, 1,5% proste prešli. A teda vlastne proste to video bolo moc dlhé, ale dovolil mi to YouTube proste stáhnuť na to. Hej, ja som mal proste kapacitu 15 minút, hej. To natočilo, neviem, teraz 9 sekúnd, dlhšie, proste už, nie, 32 sekúnd. Ja som mal vlastne tú kapacitu do 15:30. 15 minút aj 30 sekúnd. A ne, ja sa to proste o 2 sekundy proste natočil dlhšie, no a proste už mi to neuznalo. Ale už! Ne, nechcem to skipovať. Hej. To je hard. Ne, ako tamto prvé oby, čo sme točili. Toto je oveľa ťažšie. A inak, by the way, by sa niekto pýtal, koľko má toto stage. Údajne to má 2120 stage, takže pokračovania sa nemusíte bať. Ale za určitý počet lajkov, takže za 3 lajky sa natočím pre vás pokračovanie. Prosím, to naznačím. Teraz natočím vás to pokračovanie. Takže tak. A vždycky si budeme dávať takýto počet lajkov. No, že taký istý to neviem, podľa toho, aký úspech budú mať tieto videá. Vlastne ani neviem, čo som chcel povedať. Dobre, takže už tu máme 40. stage. To sú nejaké hranolce. Pozerám sa na hranoli a spadnem. Dá sa to takto jednoducho. Dobre, tak sa to nedá občúrať. Tak sa mi to musí lagovať. Hard. Fú, dobre, nice. Tak. Nemusel byť až také ťažké. Yes, nice. Máme to. To je moja vec, čo ja najviac zo všetkých neznášam. Ja, by the way, stále natáčam na tablete, takže čo proste je Roblox, keď tak hrávate na počítači, no tak sa prosím vás nedivte, že taký noob. Hej! No už to série. Hurá! Teraz tu. Bolo len tak proste prejsť. To je také easy. Aha, to je až také easy. Dobre, okej. To bol checkpoint zadara. No tak, takýto parkour som v živote nevidel. Si ide do hora, máte takéto trojkové. Proste ako keby skoky. Teraz to znelo úplne ako keby, že točím parkour v Minecrafte. No a pokúsim sa toto video tentokrát natočiť o niečo dlhšie. Ako sa to bude dať. Aha, to takto včúrať. Nice. Dobre, okej, ideme. Čo je textúra? Čo je fake a čo je real? Okej, tieto dve rostliny nejsú real.
Asi tá zelená. To tá modrá. Počkať. Zelená. Sa nemýlim. Je to zelená. Zelená to není. Ale je to žltá. Je zase modrá, to by bolo až moc ľahké. Dobre, je to modrá. Nie je to ani červená. A je to zase žltá. Dobre, je to zase žltá. Ideme na tieto malé gule. Posledná skoko! OK. Dneska som mala takú rečovacú náladu a nerád by som to tu všetko rozbil. Už! Hej, sakra ľudia. Začneme to po plantách, OK. O ktorých mohol spraviť aspoň troška väčšie. Ja neviem, či sú to planty, alebo čo to je. Dobre, nájsť konečne. Mám taký pocit, že toto video to dneska ukončíme predčasne. Lebo mňa to už poriadne serí. Pokiaľ ma proste pochopiť, to poriadne serí. Hej, to čo to je? Toto máš zastaviť. Hej, mne sa to tu ozýva jak prasa. Nice. A tu je na tom čo ťažké? Nebrala to, že... Aha. Tak aha, jaj. Bože, niečo textúra, niečo super nové veci, alebo čo? Ale akože nechápem tomu. A zrovna na poslednom! To si zo mňa robia srandu. Hej, už! Kapo. Serej na to. A čo? Však tam nebolo nič. Pozerajte sa, ani tady to nejde. Tak ako to má kurne preskočiť? Chápem. Mám akože skočiť až sem. Aha. Mám akože skočiť až tam. To sú X-ka, ok. Preskákame, čo máme farebné X-ka. Nice, mám to. Ja som nezobral checkpoint. Dobre, ja som ho zobral. Keď sa mi podarí vlastne točiť už dlhšie videá, tak môžete očakávať už také tohto hobby. Keď sa mi to podarí nejako spraviť. Nice. Aha! Nie je to bludisko, že? Dobre, nie je to bludisko. Som najprv, že je to bludisko. To čo bolo? Co som spravil? OK. Hlavne, že v názve bolo Mega Fun Obby. Ale toto mi ako fun nepríde. Skôrky príde ako Mega Fun Rage Obby. Môže mi niekto vysvetliť, ako je možné, že ja vždycky na tej poslednej tu som... Ja sa pôjdem pomaly, hej. Nevidím. Dobre, už vidím. Z hora! To bol hard. Aha, ja to mám. Oj, ne. Je to pohoda. Easy. Easy, no. Tak
strašně. Jak popiček, furt chodím. Zprava doleva, jak nějaký ožratý týpek. Veď mi to nerví. Hej, prostě zkrátka mi to robí nervy. Nevím, že či aj vás někdy nervuje to, že víš, čo vás vždycky nazýva, že čekaj. No, to asi ne. Ale ja som proste blbček a mňa proste triggeruje to, že som proste blbeček, no že proste som blbý a nejde mi to. Ne. Aaaa! Taká ozvena. Že tak kričalo, mi to utrhne uši. Čož? Nechápem to. Proste a jednoducho toto obí je moc ťažké na mňa. Ešte môžeme natáčať prosím pekne ešte také 4 minúty, takže budem starať ešte to dokončiť do vlastne toho 3%. Aha, ja som odchádzal. Ľahšie by bolo o dosť, keďže mám potom skákať. A už mi to robí nervy! Jo, moje uši. Strašne boli. To je ozvená svinia, pritom tu je nábytok, tak nechápem. Ja vidím, že asi to predsa nedáme ten progres na ani len na tie 3%. Konečne. Keď máme tu toto, sa mohli normálne prejsť. Spome. Yes. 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 3%. Stalo je 2,9%. To už je niečo viac hard. Toto už je iné. Nie je tak easy. Dúfam tam to predchádzajúce. To už je viacej hard. Alebo taktiež aj nie. Nice. Ok, máme tu 3%, takže dúfam, že sa ti video páčilo. Lajkuj, odoberaj, zdieľaj. Ja sa na ste teším u ďalšieho videa. Zatiaľ čus!